Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnes by som vám rada ukázala, ako si upiec chlebík bez domácej pekárne. Rýchlo, jednoducho a vlastne iba za pomoci rúk, varešky a misky. Budeme k tomu potrebovať hladkú múku 500 gramov, 600 gramov hladkej múky, 500 ml teplej vody, 1 polievkovú lyžicu cukru, soľ, rastu a polovicu čerstvého droždia. Začíname tak, že do misky si najskôr dáme pol litra teplej vody. Nesmie byť horúca, tak príjemne teplá na dotyk. Do tejto vody si dáme 1 polievkovú lyžicu cukru, teraz do vody a cukru nadrobíme droždie. Tak. Ono v podstate niekto nechá to droždie, aby začalo pracovať, že len takto, alebo ho pomieša. Ja to nerobím, ani to veľmi netreba, ja to mám už odskúšané takto. Takže teraz si zapnem váhu. Navážim si do vody a droždia 600 gramov hladkej múky. Šesťsto gramov hladkej múky, 3 lyžičky soli, 3 a také 4-5 gramov rastce. Ja to dávam už odhadom, ale 4-5 gramov rastce. Kto má rád chuť rastce, dá si viac, kto menej môže, alebo niekto aj vôbec nemusí rastcu dať, ak to nemá niekto rád. V tejto fáze niekedy pridávam ešte lanové semiačko, tekvicové alebo slnečnicové, alebo všetko dohromady. Teraz ja si upečiem chlebík bez semiačok, čiže iba taký základný, jednoduchý. Všetky tieto ingrediencie teraz vlastne pomiešam. Zoberiem si na to takú miešačku. Ani si nezašpením ruky. A veľmi jednoducho, iba takýmto prehadzovaním pomiešam všetky ingrediencie a spojím dohromady. Až kým sa spojí aj múka, aj voda a všetky suroviny, ktoré v tom ceste sú. Takže takto budem miešať. Nebudem tento proces ani zostrihávať. Nechám to celé, aby ste videli presne, aký čas to trvá. Že to nie je vôbec nejaké náročné ani dlhé. Netreba to extra miesiť.
Ide len o to, aby sa nám všetky suroviny spojili. Takže takto jednoducho si to pomiešam. Prehádzujem akoby zo spodu hore a zatlačím do stredu, z kraja do stredu a stále robím iba v podstate to isté. Netreba to nejak veľmi miesiť, iba vlastne prehádzujem z dola hore. Tak, ešte tam je vidno vlastne, že tam mám ešte také suché miesta s múkou, takže ešte miešam. Dá sa to kľudne vlastne urobiť aj v kuchynskom robote, ktorý vám to pomieša, ale ja keď to chcem takto jednoducho, tak si to robím takýmto spôsobom. To miešanie mi nerobí nejak problém, ale je možné, že pre niekoho je to náročnejšie, tak dá sa to pomiešať aj s kuchynským robotom. Tak, a už sa nám pomalinky suroviny spájajú. Nemusí to byť extra premiešané, ale teda takýmto spôsobom. Ešte pozriem na spodu, či tam mám ešte niekde múku. Ak áno, tak zo spodu ju dám do stredu, hore nech ešte aj spodok premiešam. No a teraz už to vyzerá, že vlastne všetky suroviny mám spojené. Takže takýmto spôsobom takto to cesto vyzerá. Vôbec si pritom nemusíme ani ruky zašpiniť. A takto to cesto prikryjeme. Ja mám na to takúto sprchovaciu čapicu. Cesto prikryjem a takto ho nechám pol hodinu. Nastavím si časovač na pol hodinu a o pol hodinu prídem a cesto si opäť premiešam. Teraz v lete, keď je teplo, tak naozaj stačí nechať kysnúť dvakrát pol hodinu. Takže ja to takto pol hodinu nechám a o pol hodinu, pre vás to bude hneď, vám ukážem, ako ďalej. Tak teraz sme sa vrátili po pol hodine k cestu. Ideme si ho opäť premiešať. Tu máme cesto tak, ako sme ho nechali pred pol hodinou. Otvoríme si ho. Takto nám nakyslo a my ideme urobiť druhé premiešanie. Takže cesto vyzerá takto a teraz budeme ho miešať. Ja vám opäť nechám celý ten čas, ako to robím, aby ste videli, že to vôbec nie je nič komplikované. Ide iba o to, aby sme ho premiešali a potom ho necháme opäť pol hodinu odpočívať. V tom ceste prebieha aj autolíza, čiže sa tam tvorí lepok počas tohto času a cesto zostáva pekne, vláčnejšie, pružnejšie a ten lepok sa rozvíja lepšie, keď ho necháme odpočívať. Vidíte tu, že sú aj také krásne bubliny, takže cesto nám pekne pracuje. My ho iba takto premiešame a keď mám pocit, že som všetko cesto zo spodu dala hore, tak vtedy v podstate končím. Nijak to nehrotím, iba takto to premiešam, teraz z bokov dám do stredu. Už sa mi to cesto aj viac odliepa od tej naberačky. Takže toto je dobrá správa. Cesto nám lepšie a lepšie kysne. Opäť ho nechám takto zakryté a opäť ďalšiu pol hodinu. Nechám ho na linke zase pol hodinu a opäť sa k nemu vrátim o pol hodinu a ukážeme si, čo ďalej. Po druhej polhodine sme sa teda vrátili k nášmu cestu a ideme sa pozrieť, ako to vyzerá
v miske. Tak, cesto nám takto pekne nakyslo. A teraz si ho spracujeme na kysnutie do formy už. Takže pomúčime si dosku. Dám si tak trošku viac múky, lebo to cesto je lepkavé a ja si to cesto sa snažím vyklopiť na tú múku. A kľudne ho aj roztiahnuť na široko, čo najviac, ako sa mi podarí. Takže takto začnem. A teraz ho posúvam, aby som si ho tak roztiahla na tej múke, aby sa mi neprilepilo na dosku. To mi uteká, tak si ho posuniem na tú múku a z misky si ho takto pekne presuniem na dosku. Tak, misku odložíme, tu už nebudeme potrebovať. Cesto si podmučím aj z tejto strany, aj tuto z tejto. A teraz vám ukážem, akým spôsobom si to cesto pripravím. Namúčim si ruky a chytím cesto od spodu, tam, kde je to namúčené, aby sa mi nelepilo na ruky. A takto si ho porozťahujem po tej múke. Takýmto spôsobom. Tak, čo najviac to ide. Nemusí to byť extra, ale takýmto spôsobom. A teraz si ho vlastne zabalíme. Z tejto strany je lepivé a zo spodu je pomúčené, takže takto preložíme na tretiny. Teraz túto ďalšiu časť preložíme. Tak, a teraz si ho zabalíme, ale tým, že ja z tejto dávky si chcem urobiť 2 menšie chleby, tak si dám toto cesto na polovicu. A každú tú polovicu si takto zatočím a vyformujem si z nej bochník. Takto si to zlepím. Teraz si to tuto takto zabalím. Takto si to trošku popretáčam, ponaťahujem, ako keby z boku a pod cesto dávam ruku. Takže takto si ho formujem. Teraz si zoberiem formu, v ktorej budeme piecť. Niekedy si to dávam to posledné kysnutie do ošatky, ale teraz pre zjednodušenie, ak nemá niekto ošatku, tak chcem ukázať vlastne ten systém. Pomúčim si formu a tento jeden bochník už si dám kysnúť do formy tak, ako to bude vyzerať už pred pečením, pretože už nebudeme ho vyberať ani nič, iba tak, ako pôjde do rúry, tak si ho tam uložíme a necháme ho tu ešte kysnúť v tej nádobe na pečenie. Takže odložím si jeden bochník. Teraz si vytvarujem druhý bochník takýmto zatočením. Opäť si vyformujem, trošku ho pomasírujem, vyfučia bublinky, ale oni sa tam zase spravia tým kysnutím. Takže takýmto spôsobom. Teraz si, tým, že ja mám dve rovnaké formy, tak si aj tento bochník dám do tej formy, pomúčim si, dám si pre istotu trochu múky aj do formy, ale v týchto formách sa veľmi nelepí ten chlieb, takže ide potom aj pekne vyklopiť. A takto si ho vlastne uložíme
do formy to cestičko. Pomúčime. Pomúčime aj to prvé. A takto pripravené cesto necháme pol hodinu kysnúť pod utierkou a bude to vlastne posledná polhodina. Už len si spraceme. A keď sme si takto pripravili tie dva chlebiky na to posledné kysnutie, na tú poslednú polhodinu, tak v tejto fáze už si ja predhrievam rúru na pečenie, dávam si ju predhrieť na 200 stupňov a chlebiky v nej potom po tom poslednom kysnutí budeme piecť zhruba 30-40 minút, keďže sú také menšie dva. Keby niekto chcel z tejto jednej dávky, môže si upiecť jeden väčší a ten pečie potom 50 minút na 200 stupňov. Tak sme sa po polhodinovom kysnutí vrátili ku chlebíkom, časovač nám zazvonil a teda ideme sa pozrieť, ako nám nakysli. Takto pekne nám narastli oba chlebíky a teraz už s nimi ideme iba do rúry, ktorú máme teda predhriatú na tých 200 stupňov. Narežeme si, aby sa nám krásne otvoril chlebík, jeden aj druhý. Pred vložením do rúry si chlebiky nastriekame. No. Ja mám taký obyčajný rozprašovač, ktorý mám len na čistú vodu. Ale toto mi nejak veľmi strieka. Tak. A takto navlhčené chlebiky vložíme do rúry. A ešte zvyknem takto urobiť páru v tej rúre a zatvoríme. Chlebiky sa nám budú krásne piecť a nastavíme si časovač na 30 minút. Po polhodine pečenia sa ideme pozrieť do rúry a vybrať chlebiky upečené. Ako to vyzerá? Ako sa nám krásne upiekli. Vyberieme. Najskôr jeden. Vyberiem, aby nám to išlo ľahúčko vyklopiť. Z týchto nádob to ide veľmi ľahko. Takže máme prvý chlebiček. Takto sa nám krásne otvoril. A teraz si vyberiem ešte aj druhý. Ten si tiež vyklopím. No. A obidva chlebíky máme takto krásne upečené. Necháme ich poriadne vychladnúť a po vychladnutí si ich rozkrojíme a ukážeme si, ako vyzerajú vo vnútri. Tak chlebíky máme vychladené a teraz si ich ideme rozkrojiť. Takto pekne nám pukocú. Zoberieme si chleby a ideme si ho rozkrojiť. Pozrieme sa, aký je vo vnútri. Krásny, nafúknutý, s
striedka, bublinky. Tak, takto vyzerá hotový chlebíček. Je výborný a určite ho vyskúšajte. Dobrú chuť.